Vítajte u nás. Nachádzame sa v Dvoroch nad Žitavou na Dňu pola, kde sme vám predstavili našu technológiu ošetrenia a osív a zároveň by sme vám chceli predstaviť aj naše riešenie pre precíznejšie poľnohospodárstvo. Interascan je jedinečná služba skenovania a vzorkovania pôdy pre efektívne hnojenie, optimalizáciu aplikácií prípravkov na ochranu rastlín a samozrejme aj osiva. A v neposlednom rade pre šetrenie vašich nákladov. Ako prebieha celý proces? Ako prvé je samozrejme naskenovanie konkrétneho pola, na základe čoho software vyhodnotí, kde konkrétne treba odobrať pôdne vzorky, ktoré sa následne posielajú na analýzu do laboratória. Výsledky z akreditovaného Soil Optics laboratória doručujeme do 10 až 12 dní priamo do platformy. Následne si farmár môže vytvoriť svoje variabilné mapy na použitie a vložiť ich do danej mechanizácie, teda do strojov. Hlavnými výhodami Interascanu je jednoznačne istota v meraní. Limitujúcim faktorom sú len zrážky, ale skenovanie môže prebiehať aj za prítomnosti vegetácie na poli. Nie je ovplyvnené ani vlhkosťou či teplotou ovzdušia alebo pôdy. Precízne výsledky. Bez kalibrácie, bez opakovaného skenovania na rovnakom poli nie je potrebné ďalšie skenovanie. Presnosť map je jednou z ďalších výhod. Mapy sa skladajú z viac ako 800 informačných bodov na hektár, čo znamená najvyššie možné rozlíšenie, aké existuje. Výsledky sa neskresľujú ani nespremerujú ako pri iných technológiách. Integrovanie map do systémov strojov je jednoduché, bezproblémové a kompatibilné so všetkými známymi mechanizačnými jednotkami. Zdravá pôda je základ, to všetci dobre vieme. Preto investovanie do nových inovatívnych technológií ako je Interascan znamená, že farmári budú môcť robiť cielené rozhodnutia. Na poľných dňoch sme vám predstavili aj naše klasické riešenia, ktoré sa týkajú štandardných plodín ako je pšenica, jačmeň, kukurica alebo slnečnica. Takže tu vidíte políčka, ktoré sú ošetrené herbicídne, fungicídne, ale aj regulátormi rastu. Okrem toho ste mohli vidieť aj naše hybridy, či už kukurice alebo hybridného jačmeňa. Na záver máme pre vás ešte jednu novinku, ktorá je pripravená na sezónu 2025 a to je nový fungicid Amistar Prime, ktorý dúfame bude pre vás prínosnou novinkou a ktorý radi budete používať.